Rád by som vám dneska predstavil elektrický hasičský robot Colossus. Je vyrobený z leteckého hliníka, vďaka čomu odolá teplotám a sálavému teplu až do 900 stupňov Celzia. Medzi príslušenstvo patrí videoväža, kde sú osadené dve kamery a prisvetľovacie svetlomety, tento zberný kôš, na ktorý je umiestnená kamera, kde môžeme odčítať hodnoty zo CBRN senzorov. Ďalej je to vodná lafeta s prietokom až 3500 litrov za minútu a motorizovaný predný nárazník, ktorý je určený na odsúvanie prekážok. Robot je vybavený ešte svetlometmi po stranách, sirénou. Svetlomety sú takisto spredu a zozadu. Robot je plne elektrický. V zadnej časti má osadených 6 kusov batérií, ktoré poháňajú robota a teda zabezpečujú mu energiu na 8 až 12 hodín podľa toho, aké úlohy robot robí a spĺňa.